Ragazzi, guardate come traducono dallo slovacco, veramente. Questo è Heidi, per i bambini. Guardate che volgari, Guardate qua, ora. Ty si dobrý psíček. Peter bude na nás hrdý. Dobre, tak jej treba. Možno už nebude pchať nos do cudzích vecí. Ukážeš mi, kde rastie tá palina? Dai, dove cresce? Pozri, nepočká to 10 minút. Nechal som si tam veci, musím si ísť po ne. Nepočká to. Môj vtáčik bol slabúčký, keď som odchádzala. Cazzo, era debole. Avete letto? Che voleva dire il mio uccello? Palina? Pozri, nepočká to 10 minút. Nechal som si tam veci, musím si ísť po ne. Nepočká to. Môj vtáčik bol slabúčký, keď som odchádzala. Avete letto? Ma si può una cosa così per bambini, ragazzi? Nepočká to. Môj vtáčik bol slabúčký, keď som odchádzala. Počuj, dá sa ľahko